Dajme im indíciu. Pokazím vám účes. Pokazím vám účes. To je vaša indícia. A my sme túto indíciu napojili na toto zamestnanie. On lieta vrtuľník. Pokazím vám účes. Koho si vyberieš na tú otázku? Čekil. Dobrá voľba. Čakaj, tu máš taký sivý vlas, ale tak blbot. Ide o tomu ďalšie. Môžem vytrhnúť? Robte si svoje, ja sa spýtam. Au. Je tam ešte stále. Ani som ho nevybral pritom.